verím, že dávajte. A dneska som si všimol takú novinku, že tuto bolo, že Fortnite napadol Springfield. Takže bude nový Battle Pass. Ukáž. Všetky položky to nechcem. Už to mám aj updateované. Dlho neboli videá, sa ospravedlňujem. Mal som veľa vecí, čo spraviť. No, už som túto sezónu samozrejme hral, ale kto nevidel Battle Pass, tak teraz si ho môžeme pozrieť. A to je Lego Pass. Takže máme tu novinku voľakého Hafana, čo ja už mám. Už ho mám aj spraveného. Potom klasický Margine auto. Pickaxe. Voľaký kufer, čo má kolečka. A je to vysávač. Potom voľaké srdiečko. Prestrelená hlava. Určite viete, čo je toto za epizódu. A tu je samostatná Marge Simpsonová, alebo jak to povedať. A ešte tu je takýto style, že má šatku na hlave. Potom Maggie Glider, El Barto spray, voľaký Brave, alebo čo to je. Lietanie, telky voľaké hore letia. Toto je celkom veľmi dobrý vrep a tu je veľmi dôležité, ľudia, že tu je napísané toto, damage reactive, takže keď hitnete voľakoho, tak by to malo zasvietiť alebo ubúdať a tu je Ichia Scratchy, tuto, keď ste si všimli. Potom V-Bucksy, ďalší style, tento sa mi popravde tak nepáči, s tým klobukom je lepšia, Witch March, Fishstick, Pickaxe, bomba voľaká, V-Bucksy, jadrová elektráreň, voľaký smajlíček, V-Bucksy, voľaký backpack, Fishstick, ale to je celkom blinky Fishstick, tak, pardon. Voľaké jadrové bomby, ďalšia varianta, V-Bucksy, ďalšia žltá varianta, ikonka, vrep, tento je pekný, ďalší Fishstick, ale už je žltý, ten má veľké krivé nohy, chudák. Pickaxe z Neda Flandersa, V-Bucksy, fúzy, niektorí hovoria, že to je bochník, ale nie je to bochník, je to glider s fúzami, Okili Dokili, V-Bucksy, brick glass in case or left-handed energy meti. To neviem moc preložiť, ľudia, ale je to proste z veľkej epizódy určite. A samostatný Ned Flanders. Akože tie okuliare mohli byť lepšie, ale pekné. Kto nepozná Simpsonovcov, tak lutujem, lebo nechápete, o čo ide. A tie dve prvé slová ani nebudem hovoriť, lebo to by som dostal ban. The Dewfilly of Diddley. Proste v nebi Ned Flanders vrep. V-Bucksy, Flanders Sky, Powles. Toto je strašne pekná fotka, to sa mi ľúbi. V-Bucksy. Zas to nebudem moc hovoriť, ale toto není moc dobrý style. Koblížky, alebo po slovensky donaty. Pickaxe z epizódy, keď ste videli film, tak Homerovi sa to zapichlo do oka. V-Bucksy, OG, strašne OG. Ste nevedeli ešte. Koblíšek, alebo no, aj sa z toho ukusáva. Donut. Tuto má sedačku, popcorn a má tam hajzlík troška.
V-Bucks je samostatný Homer Simpson, na ktorého sa každý tešil. Ešte má dobrý style v Legu, taký klasický. Ešte tu mám voľakú odmenu, tak si ju zoberiem. Lietajúce telky. Samozrejme Battle Pass mám, lebo ja som fanúšik Simpsonovcov. Zlatý hajzlík, toilet, ešte s korunou. Doge, klasické. Donaty wrap, strašne pekný. Ježiš, čo robím zas. Donaty wrap, kde sme skončili? Tu, Donaty wrap. I am Evil Homer. Ďalší style. Evil Homer. Celkom pekné. Toto sa unlockuje už 11. novembra, to vám poviem to. Potom to budú ďalšie odmeny alebo ďalší style. Springfield Peely. A tu sú odmeny 11. novembra a tu si myslím, že bude zlatý Peely. Ja neviem prečo, ale bude tam zlatý Peely. Určite. Takže Battle Pass máme prejdený a teraz sa ide na klasickú hru. Tak. Ja si dám Marge Simpsonovú, preto. No a tu mám ja nastavené rankedy, ale ja idem klasický Battle Royale a idem kúknúť, čo sa tu zmenilo. Greedy. Ale tu je tento dance a to sa na toto celkom hodí. Popravde tie ruky takto odflakli celkom, neviem prečo. Ja sa nesťažujem, ale určite sa to ťažko kreslilo. Ale tak mohli to ešte lepšie. Nehovorím, že ja by som to lepšie nakreslila, ale lepšie to mohlo byť. Potom klasická fotka, veď. A už sme v hre. Taký populár vibe. No, prvá vec, čo som si hneď všimol, že keď si zoberete materiál, nedá sa tu stavať. Nejde to. Nejde sa stavať. To je prvá vec, ktorú mohli nechať tak, jak bola. Že by mohla byť lepšia, ale že by ju nechali. Potom toto pridané, čo je, že preskočíte a rozbije sa to sklo, to je celkom v pohode. Mafiny, proste také veci, do detailov nakreslené. Len mohli by tu nechať buildenie, klasické. Možno nechcú, aby sa to neprestávalo, ale aj tak sa tie veci dajú rozbiť. Takže to sú teraz tie zlé veci. Potom ako 5 je v pohode. Toto je napríklad veľmi dobré. To sa mi ľúbi. Ale 5, to je dobré, ale nepáči sa mi, že vám furt behajú pod nohy. To je prvá vec. A druhá vec je, že keď sa skováte za nejaký proste za nejakú budovu, tak ten pet vás prezradí, lebo ten pet je od vás celkom ďaleko a po druhé je ľahko prezraditeľný, lebo keď vidí, že vy tam máte peta a vy ste skovaní za stenou, tak ten typek vie, že tam ste. To je také, no. Potom už tu máme Homerov Simpsonovcov dom, klasické auto, no jasné. To si potom aj zoberiem. To tu vylútim. Potom tu je také dobré, že gauč, na gauči sa dá sedieť. Na gauči, to je dobré. To je veľmi dobré. Teraz je tu tie dobré veci, čo tu bude ďalej. Viem, že tu bola aj Marge Simpsonová, bola kde? Áno, tu. Môžete si od nej brať healy, questy, si aj dám jeden. 2 čestky mám nájsť. OK. To nebude problém. Aha, tak nie je 2 čestky. Keď viete to preložiť, lebo collect uncommon items. Asi idem zabiť toho typka, čo je tu. Možno nebude dobrý. A možno bude, lebo padol sem a bol som na začiatku. Ale to nebude dobrý typek. Ježiš. Ospravedlňujem sa, lebo dlho som to nehral. A je tu ďalší typek. A bude asi tuto. Tu je.
Au, hej. Dobre. Vybavené. No. Healy, to je všetko v pohode. To je furt dobre. Len chcel by som sa vrátiť ešte k tomu ich domu naspäť. No, ideme do ich domu. Ďalšia vec, kto vie, ten vie, že Simpsonovci majú celkom veľký dom. Ale strašne dobrá vec je, že je tu aj ten stromček a ten stromček je moja lokácia preto, lebo nikto tam nepadá. No, kebyže tam niekto padá, tak to je také, že majú takú istú lokáciu a tu je Bart, proste, ja neviem, tu má Teto, Itchy a Scratchy, Krusty, to je vidieť, že to je Bartové. Potom strašne dobré je tieto krabice, že keď to zničíte, tak dostanete Healy. Slurpy, to je furt to isté, Slurp Barrel, isté. Máte tu aj čestku, z ktorej väčšinou padajú v pohode veci. Na začiatok je to celkom fajn, potom tu máte túto rybu. Tá ryba vám dáva, môžete robiť toto. To som teraz zistil, že môžete robiť takto. S touto rybou, keď ju máte. No, mám tu typka. Stormtroopera. No, vybavené. Teda zdá sa mi, že by ste mohli zlomiť aj toto okno, presne. Máte toto, teraz neviem ani v jakom dome som. Som Big Shield, ale budem chodiť v tých Simpsonovcoch, preto, lebo ide o Simpsonovcov, pravda, že? Takže jasné, že tu je jeho tupý sused, jak hovorí Ned Flanders. Prídete, sadnite si. Homer, Lisa, Bart a Marge, a kebyže si môžete sadnúť aj dole, tak by to mohla byť Maggie, ale to mi vadí, že Maggie ju nedali dole, ale zatiaľ v pohode. Potom tu je, môžete sadnúť, Marge, proste všetko aj má byť, toto tu je, to viem. Tu máte aj toto, že si môžete zobrať burgere, ja si aj zoberiem. To je veľmi dobré, že si môžete takto brať burgere, lebo môžete si ich maximálne zobrať 6. Tak. Potom tieto, veď jasné, Slurpy. To už všetko ostalo, hamburgery sú nové. Máte tu proste fotku, vidíte prvých Simpsonovcov. Takú, keď ste si takú mini vec nevšimli, tak tu máte tento kalendár a vidíte, že december 1989, ktorá bola prvá epizóda, bola 17. decembra 1989, to boli prví Simpsonovci a bola to aj vianočná epizóda. Už som ho videl. A je taká, Bart spievali koledy a došli tie sestry, tety, proste Selma a tá druhá, neviem, jak sa volá. A proste došli a keď ste videli, nebudem vám tu rozoberať celú časť, lebo to je celkom nadlho, tá časť trvá 23 minút, či koľko sa mi zdá. A Flanders. Počkajte, zabijem ho. Idem na neho, čo? Dobre. Flanders by mal byť, celkom ma dobre vyspamoval. Počkaj, dáme si toto. Pôjdeme ešte do Flandersového domu. Toto video budem mať celkom dlho, tak budem rád, keď proste sem potom prídete, si ho stopnete, keď sa vám to nebude chcieť kúkať. Máte tu Neda Flandersa. What can I Dick Donk Diddly do for you? Nechcem nič. No, toto je jeho minulá manželka, ktorá zomrela. Flanders. Neviem, jak sa volali. Todd a ten druhý neviem. Toto je Bartová učiteľka, ale ona je teraz jej trvalá manželka, druhá. Tu majú spálňu,
Tu si v jednej časti Ned Flanders dával mlieko. Tu proste ich rodičov fotka tu není a ich rodičov fotka sa mi zdá, že bola len v jednej epizóde. Boli. A to vtedy, keď boli s Homerom a kúkali veľké kino a potom boli veľmi opití. Pardon. A tak. Takže tak. Dúfam, že to je jednoznačné, lebo rozoberať to tu, že prečo boli takí dokrútení, nebudem hovoriť. Ešte tu je jeden. Bracho. No. Takže mohli tam dať tých Nedových Flandersových rodičov, ale viem, že on ich moc nemá rád, Ned. A viem, že v jednej časti, v najnovšej časti Simpsonovcov The Boys, kúknite si to Umita, najnovší short by to mal byť, MITH, dajte mu odber, je to veľmi dobrý youtuber, by tam malo byť proste, že najnovšie intro zo Simpsonovcov a volá sa to The Boys, DHE Boys. A boli tam tí Fortnite postavy, bol tam Meowscles, Joe, Fishstick a Pili, banán. Ešte tam bola taká s modrými vlasami, ale zabudol som, jak sa volá. Mám ho aj v tomto. Som mal aj ten Battle Pass. Au. Hej. To bude dobrý. Pôjde po mne? Asi nie. A on je slabý, to zabijem. Dobre. Ten Messi bude dobrý. A si treba dať pozor. A tam je. Jo, bože. No toto asi nevyhráme túto hru. Nie, ja nejdem na ňo. A to je zbytočné. Jo, kámo. Prečo všetci majú taký dobrý aim? Lekárničku. To by malo stačiť. Máme 8 kg, 8 ľudí proti nám. Už sa vám budem asi sústrediť na hru. Vysvetlil som to dôležité celkom. Potom, toto by som chcel vyskúšať, že nedencuj. A keď máte auto, tak keď zničíte ale zdá sa mi, že nemôžete padnúť. Tu je proste klasický nápis Springfield. Môžete si aj na to ziplineov vyliesť. Áno. Máte tu výhľad celkom pohode vec, veď. Poď sem. A už neujdeš, Braško. Ja mám tu dôležitý fight. Keď bude stavať hore, tak ho podkopem. Dobre. Je mŕtvý. Fú, celkom skoro ma zabil. Skoro som umrel. A tam ešte sa fajtia. No, toto si zoberiem USPčko. USPčko sa teraz dosť vyplatí, ľudia. To sú len také tipy a Battle Pass, toto video by malo byť. Ešte si zoberiem asi toto na únik. A idem. Tam je auto. Tu sú typci.
zoberiem. Big shield. Jau, au, bože. Tam to bude ten Messi bez tak. Ešte traja ľudia. Není tam, lebo tam bolo to auto. Asi nie. No. A teraz sa snažím. Tu vidíte ten Springfield nápis. Pekné. A to je aj reálne v Simpsonovcoch. Niektoré veci sú tu nepravdivé, že to tam dali len fotky proste, ale niektoré sú tu pravdivé. Hamburgere. Ham. Nevidím žiadnych typkov. To nie je dobré, ľudia. Kde je zóna? A tam je. Budem na ňo zatiaľ strieľať. Jasné, kámo. To je ten Messi. Ja strašne mňa tu tie listy. March. Dostal sa... ja idem asi na neho. Ideme na nej. Come on. Poď, ideme fightiť. Je mi ťa ľúto. High ground, že? Aha, ideme po stavbách. Nie. On mal málo. Ľudia, takže pôvodne sme si povedali celkom. Boli sme tretí, sa mi zdá. Celkom v pohode. Ešte si zoberiem, no, dostal som psa, ikonku, to máte za questy. Ešte V-bucksy a blbosti. No, tento vrep si equipnem okamžite. A toto by malo byť asi všetko z tohto videa a my sa uvidíme u ďalších šiškových videách. Takže čaute!